Tak ľudia, sme v 6. lekcii. A je ťažké uveriť, že sme už tak ďaleko, ale nazval som ju štartovacia čiara. A chcel by som povedať, o čom je ten názov. Dobre, a ako sa ten falošný Jahve vyskytol v Izraeli? A ako sa falošný Ježiš rozvíja u nás v dnešnom kresťanstve? Obaja sú výsledkom veľmi podobných stavov a tým podobným stavom je toto. Srdce, ktoré je zatvrdnuté a to kvôli neprítomnosti pravého pokánia. Teraz prosím, neznervoznejte, dobre? Viem, že to, ako sa pokánie kázalo v minulých časoch, bolo veľmi zákonnické a produkujúce zviazanosť. Pokánie nemá nič spoločné so zákonnictvom. Ani sa nepribližuje k produkovaniu zviazanosti, dobre? A o tomto budeme hovoriť, fajn? Takže, aby sme to spravili, poďme teraz späť do skutkov 20. Ak si spomínate na poslednú lekciu v skutkoch 20-27, Pavol povedal, že ak niekto utrpí večnú smrť, nie je to moja Pavlova chyba, pretože ja som nič nezamlčal. Však pozrieme sa do skutkov 20-20. To je úplne iné písmo, že? Pavol tu hovorí, nič som nezamlčal. A máme to tu zas. A nezamlčať nič a vyhlasovať celú pravdu však. A ako som nič nezamlčal z toho, čo vám prospievalo, ale všetko som vám oznámil, keď som vás učil verejne aj po domoch. Je zaujímavé, ako hovorí verejne. Mal som jedno posolstvo, ako pre Židov, tak aj pre Grékov. Takže toto nie je, a to viete, len pre Židov. Je to pre každého. Je to nutnosť. Pozrite sa na toto slovo nutnosť. Chcel by som, aby ste si slovo nutnosť zapamätali. Nutnosť pokánia z hriechu a obrátenie sa k Bohu a mať vieru v nášho Pána Ježiša Krista. Počúvajte, ľudia. A viete, čo tu Pavol hovorí? Že pokánie je nutnosť. Je povinné. Nie dobrovoľné vo viere v Ježiša Krista. Teraz by som chcel, aby ste sa na chvíľu zastavili a popremýšľali o tom. Je povinné. Pred pár rokmi som sa pôstil. Pamätám sa, že to bolo hneď prvý deň pôstu. Bol som na jednom mieste, oddelenom mieste, bol úplne sám, bez svojej rodiny. A Duch Svätý ku mne prehovoril a povedal mi, synu, chcem, aby si prečítal Marka prvú kapitolu. Myslím tým, počul som ho ako vás teraz. A vo veľkom nadšení som otvoril Marka prvú kapitolu a myslel si, teraz uvidím niečo, čo som nikdy nevidel. A prečítal som celú prvú kapitolu Marka a potom Svätý Duch povedal, nepochopil si to, prečítaj si to znova. A tak som išiel a prečítal si to znova. A potom ešte raz. A stále počujem, nepochopil som to. Tak som to prečítal aspoň 5 krát a hovorím si, Bože, čo sa tu deje? Prosím, som hlúpy, nevidím to tu. Čo chceš, aby som videl? A zrazu na mňa vyskočia zo stránky tieto slová. Počiatok. Evanjelium Ježiša Krista a to slovo počiatok na mňa doslovo vyskočilo z tej stránky. A to je tá štartovacia čiara. Počiatok Evanjelia. A o čom budeme hovoriť? On tam pokračuje a hovorí, hľa, ja posielam svojho posla pred tvojou tvárou, ktorý upraví tvoju cestu pred tebou. To je ten posol. Ján Krstiteľ. Čo bolo celým tým posolstvom Jána Krstiteľa? Krst pokánia. Nie je to, krst znamená úplné ponorenie. Neznamená to čiastočné pokánie. Znamená to úplné pokánie. Dobre. A zrazu Svätý Duch mi začal hovoriť. Synu, všimol si si, že Ján Krstiteľ je na počiatku všetkých štyroch evanjelií? A potom som zrazu vnútri počul. V starej zmluve nie je kniha, ktorá by sa volala Ján Krstiteľ. A povedal mi, dôvodom je to, že Ján Krstiteľ je počiatkom. Jeho posolstvo je počiatkom evanjelia. Potom Svätý Duch, a nie, ešte sme neskončili, ukázal to, čo Ježiš hovorí o Jánovi Krstiteľovi. Správne? Pozrite sa na to. Toto sú Ježišove slová. Lebo všetci proroci, aj zákon, prorokovali až po Jána. Všimnite si, že Ježiš nehovorí, že všetci proroci a aj zákon prorokovali až po mňa, po Ježiša Krista. Povedal, prorokovali až po Jána. Prečo? Pretože Ján je počiatkom evanjelia. Inými slovami, vynechávate počiatok evanjelia, keď nehovoríte o Jánovom posolstve, o krste pokánia. A tak zrazu tam sedím a hovorím si, no teda, poďme teraz späť k nášmu príbehu o Justinovi a Angele. Dobre? Čo musí Angela urobiť, aby sa vydala za Justina? Musí povedať, rozhodla som sa. S Bohom všetci starí milenci. Tony, Richie, Jim, že? Aaron, s Bohom. Už s vami nikdy nebudem mať romantický vzťah. Vydávam sa Justinovi, dobre? A to neurobila. A tak vstúpila do tej zmluvy bez pokánia. Pokánie v jednoduchosti znamená povedať s Bohom tým starým milencom.
Vidíte, čo sa snažím povedať? Tak, ako sme vstúpili do zmluvného vzťahu s Ježišom, našim ženichom, musíme urobiť rozhodnutie. Zbavujem sa všetkých mojich milencov a mileniek vo svete. Dobre? Sledujete ma pozorne? A preto je pokánie skutočne nutné. V tom videu bol Justin žiarlivý však. Dobre, hádajte čo? Boh je žiarlivý. To je to, čo Jakub hovorí. Pari, neviete, že duch, ktorý prebýva vo vás, je žiarlivý. Nežiarli na nás, žiarli po nás. Vidíte to? Vaša lojalita je rozdelená medzi vás a svet. To je to, čo hovoril Jakub však. A to je pokánie. Keď sa pozriete na Jána Krstiteľa, čo boli prvé slova, ktoré vyšli z jeho úst a sú v Biblii? Robte pokánie, lebo sa priblížilo kráľovstvo nebies. Viete, čo bolo prvé, čo povedal Ježíš vo vyučovaní, ktoré je zaznamenané v Biblii? Viete, čo boli prvé Ježíšové slova? Robte pokánie. Toto sú Ježišove slova, nie slova Jána Krstiteľa. Len sme zmenili odkaz. Ani neviem, či ste si to všimli. Dobre? Čiňte pokánie, lebo sa priblížilo kráľovstvo nebies. Zaujímavé je, že Ježiš povie presne to, čo aj Ján vo svojom prvom vystúpení. Evanjelium podľa Matúša 11:20. Vtedy začal Ježiš karhať mesta, ktorých sa stalo najviac jeho silných činov, že nečinili pokánie a neobrátili sa k Bohu. A neexistuje obrátenie sa k Bohu, pokiaľ nečiníte pokánie zo svojich známych hriechov. Vidíte to? Ježiš povedal, prišiel som povolať tých, ktorí vedia, že sú hriešnici a potrebujú činiť pokánie. To je vyžadované, pamätáte? Nutnosť robiť pokánie a viera v Ježiša Krista. Dobre? Pozrite sa na toto. Ježiš hovorí inej skupine ľudí a toto sú Ježišove slova. Dobre? A vy tiež zahyniete, ak nebudete robiť pokánie zo svojich hriechov a neobrátite sa k Bohu. Nedá sa obrátiť k Bohu bez pokánia. A čo učeníci? Vyslal učeníkov však a v evanjeliu im povedal, choďte. Mám pravdu? A tak učeníci išli a hovorili každému, koho stretli, nech robí pokánie. Každému, koho stretli. Nech robí pokánie zo svojich hriechov a obráti sa k Bohu. Čo ten bohatý muž v pekle? Myslím tým, viete, že ľudia budú nejako poznať pravdu, keď budú mimo svoje telo však. Bohatý muž v pekle. A povedal, nie otec Abraham, ale keby k ním prišiel niekto z mŕtvych, budú robiť pokánie a obrátia sa k Bohu. Nie je to zaujímavé? Keď bol v pekle, tak poznal pravdu. Vidíte to? Dobre, tak teraz. Čo potom, ako nastalo vzkriesenie? Zmenilo sa to posolstvo po Ježišovom vzkriesení? Pozrite sa na to, čo Ježiš povedal svojim učeníkom tesne predtým, než odišiel do neba. Toto posolstvo bude prehlasované v autorite jeho mena všetkým národom, počnúc od Jeruzalema. Že tu je odpustenie hriechov pre všetkých, ktorí budú činiť pokánie. Národom, všetkým národom. Aké sú prvé slova, ktoré káže Peter? V ten deň, keď sa ho pýtali, čo máme robiť, aby sme boli spasení. Čo im na to povedal? V jeho inštrukcii o tom, ako byť spasený, Peter povedal, každý z vás musí, nie mal by, a to nie je dobrý nápad, musí činiť pokánie zo svojich hriechov. Obráťte sa k Bohu a dajte sa pokrstiť v mene Ježiša Krista na odpustenie vašich hriechov. A čo Pavol? Myslím tým ten Pavol, človek, ktorý mal zjavenie Božej milosti však. A pozrite sa, čo hovorí Pavol. Ale hlásal som najprv tým, ktorí sú v Damašku a potom v Jeruzaleme a po celej judskej krajine, a tiež pohanom, to je všetkým, že všetci musia, nie mali by, nie je to dobrý nápad, musia robiť pokánie zo svojich hriechov, obrátiť sa k Bohu a dokázať, že sa zmenili, kajali sa skrze dobré skutky, ktoré budú robiť. Ako toto môžeme ignorovať? Ak by ste to chceli počuť priamo od Boha Otca, vypočuť si, čo On na to hovorí, a toto už je po vzkriesení, pozrite sa, čo Boh Otec hovorí. Keď teda Boh prehliadol skutky nevedomosti, nariaduje teraz ľuďom, nenavrhuje, aby sme všetci, všade, to zahrne Colorado, Floridu, Kaliforniu, áno, dokonca aj Kaliforniu, aby sa všetci kajali a obrátili sa k nemu. Neexistuje obrátenie sa k Bohu bez pokáňa z hriechu. Vidíte to? Ak sa pozriete na základné učenie Ježiša Krista, tak list Hebrejom učí počiatočné učenie, začiatok, štartovacia čiara. Nie je to zaujímavé, že to prvé počiatočné učenie je pokánie z mŕtvych skutkov? Preto nechajme teraz začiatky učenia o Kristovi a venujme sa tomu, čo vedie k dokonalosti. Nechajme teraz začiatky učenia o Kristovi a venujme sa tomu, čo vedie k dokonalosti. Neklaďme znovu základy o pokánie z mŕtvych skutkov a o viere v Boha, pretože nie je viera v Boha bez pokánia z mŕtvych skutkov.
Dávam to na tabuľu. Neexistuje pravá viera v Ježiša Krista bez pokania zo známeho hriechu. Čo je hriech? Neposlušnosť voči Bohu. A tak počúvajte. Nemôžeme sa stať kresťanmi, ak sa dobrovoľne držíme pornografie. Dobre? Je to, ako by Angela povedala, budem ďalej randiť s Tonym. Dobre? Máte to? Nemôže sa vydať za Tonyho, pardon, za Justina, ak stále dobrovoľne randí s Tonym. Myslím tým, to nie je raketová fyzika. Je to veľmi jednoduché, dobre? Nemôžeme sa stať kresťanmi, keď odmietame prestať mať sex so svojim dievčaťom či chalanom. A to mimo manželstva. Ja mám sex so svojim dievčaťom stále, ale som s ňou ženatý, dobre? Volá sa Lisa Bevere, dobre? A Bohu sa to tak páči, dobre? Tu len malé odbočenie. Pravdepodobne nebude rada, že som to povedal, ale dúfam, že toto video nikdy neuvidí. A nemôžeme sa stať kresťanmi, keď odmietneme odvrátiť sa od homosexuality. Ako môžete hovoriť, som kresťan a stále dobrovoľne praktizovať homosexualitu, keď 1. Korinským 6 hovorí, že ktokoľvek, kto praktizuje homosexualitu, nezdedí kráľovstvo. Je to, ako by Angela povedala. Pýtam sa za Justina, ale Tonyho si nechám tiež. Vidíte ten problém, ktorý tu máme? Dobre? Nemôžeme sa stať kresťanmi, keď odmietneme prestať podvádzať s našimi daňami. Však? No ja budem ďalej podvádzať s daňami, pretože vláda si moje peniaze nezaslúži. A z mnohých ďalších dôvodov. Ale dajte cisárovi, čo je cisárové, tak či tak. Nemôžeme sa stať kresťanmi, ak sa držíme prevrátenosti pohlaví. Pretože on ich stvoril, muža a ženu, nie pol na pol. Biblia hovorí, že Boh ich stvoril muža a ženu. A my hovoríme Bohu, hej Bože, ty nevieš, čo vlastne robíš. A keď si ma stvoril s mužskými orgánmi, ja by som mal byť vlastne žena. To je také zlé. Dobre, tak vidíte, ako si myslíme, že sme múdri, ale v skutočnosti sme hlúpi. Dobre, prijímate to? Nemôžeme sa stať kresťanmi, keď odmietame odísť od neodpustenia. Nemôžeme sa stať kresťanmi, keď odmietame odísť od ohovárania. A je tu, a to je fakt, hovoril som to aj skôr, je tu viac ako 500 prikázaní ohľadom správania sa v Novej zmluve. A tu je pravda. A ak sa držíme toho, o čom nám bolo povedané, že sa od toho máme odvrátiť, tak sme stvorili falošného Ježiša. Sme modlári. Začíname už tému modlárstvo rozumieť trochu viac. Sme podvedení a naša viera je len predstava. Nie je to ozajstná viera. Ako to majú tí hľadajúci vedieť, ak my ako veľvyslanci Ježiša Krista im to nepovieme? Ako sa to majú dozvedieť? A tak, akými sme sa vlastne stali? Stali sme sa takými, ako Angelina rodina, ktorá predpokladá, že Angela na to všetko príde. Že príde na to, že keď sa chce vydávať, musí povedať s Bohom starým milencom. A my, ako jej rodina, jej to nikdy nepovieme. A tak si vezme Justina a plne očakáva, že Tony a tiež všetci ostatní zostanú v tom vzťahu s ňou, že? Takže čo má rodina povedať Angele? Rodina má povedať, hej Angela, ak sa chceš vydávať, tak tým vstupuješ do toho zmluvného manželského vzťahu a musíš povedať s Bohom svojim starým milencom. A my sme súčasťou rodiny Božej. Sme veľvyslanci Ježiša Krista. Ako to majú tí dvaja, ktorí nemajú vzťah s Bohom, vôbec tušiť, ak my im nič nepovieme? Mrkni na Jana Krstiteľa, čo hovoril práve Jan Krstiteľ. Vy tyranizujete ľudí, prestaňte s ním. Viete, vy vyberači daní, prestaňte vyberať viac, ako máte. Bol špecifický ohľadne toho, čo vedeli, že je zlé. Už to vedeli. Božie poznanie bolo v nich. A viete, toto je dôvod, prečo vyhlasujeme určité veci v našej vláde. Pretože sa snažíme dostať ľudské svedomie tam, kde je už spálené, na miesto, kde ich svedomie už mlčí. Povedať im, viete čo, toto je proti želaniam nášho stvoriteľa. Snažíme sa to urobiť tak, aby sa o tom nevedelo. Robíme to priateľným. Robíme z toho tému občianskych práv. Snažíme sa. Vidíte, čo robíme? Niekto môže povedať áno, ale možno tým minú prijatie evanjelia. Toto je počiatok evanjelia. Myslím tým, uvedomujete si, že Ján Krstiteľ prišiel o hlavu, pretože jednal so sexuálnou voľbou toho človeka? Povedal mu, hej, páchaš cudzoložstvo s manželkou svojho brata Filipa. To je protizákonné. A povedal,
to verejne. Verejne to tomu človeku povedal a prišiel kvôli tomu o hlavu. Možno budeme musieť prísť o hlavu kvôli niektorým veciam, ale neurobili by sme to radšej a videli pri tom, ako niektorí prichádzajú do ozajstného a autentického vzťahu s Ježišom Kristom, namiesto toho, ako mať hromadu ľudí, ktorí si stvorili falošného Ježiša a na konci počuť, ako im ten pravý Ježiš povie, odíďte odo mňa, nikdy som vás nepoznal. A potom budeme musieť jednať s ich krvou na našich rukách, pretože potom budú naveky oddelení od Boha, a to preto, že my sme ich privítali do Božej rodiny, zatiaľ čo Boh im povedal, ja vás nepoznám. A čo je to práve pokánie? Porozprávame o tom. Dobre, poprvé, pokánie v novej zmluve je iné ako pokánie v starej zmluve. Starozmluvné pokánie bola vrecovina, popol, prach, všetko toto. Bola to vonkajšia forma vyhlásenia, Bože, skutočne som sa zmenil. Vďaka Bohu v novej zmluve je to vnútorná záležitosť. Keď sa pozriete na slova pokánia, kájať sa, objavujú sa 58 krát, 24 krát ako, hádam, že je to... Jedno je podstatné meno a druhé sloveso. Aká je definícia toho slova metanoia alebo metanoeo? A vy všetci experti na gréčtinu, je mi ľúto, ale dokážem to prečítať v slovníku, ale nehovorím tou rečou zatiaľ. Definícia, tá najčastejšia akceptovaná definícia pokánia je zmena mysle. A tak Angela povie, dobre, nebudem už viac chodiť s Tonym, pretože vstupujem do zmluvy s Justinom a týmto končím. Zmenila svoju myseľ ohľadom chodenia s Tonym. Toto to znamená. Ale dovolte, aby som povedal ďalšie. Ak to necháme ako obyčajnú zmenu mysle, tak stratíme silu definície tohto slova. Bakerová encyklopédia Biblie hovorí, a to doslova, zmena mysle nie ohľadom jednotlivých plánov, zámerov či viery, ale skôr zmena celej osobnosti. Od hriešného smeru a činov k Bohu. Páčia sa mi tieto slova, zmena celej osobnosti. Čo nám to hovorí? Dovolte, aby som to povedal takto. Môžem zmeniť svoju myseľ, ale stále nebyť úplne presvedčený. Rozumiete tomu, čo tým chcem povedať? A dobre, použitie týchto slov, ako ich tí učeníci povedali, znamená, že je tu viac než len zmena intelektu. Ak pôjdeme do Lexmanovho teologického pracovného slovníka, tam popisujú toto slovo ako proces, v ktorom jednotlivec presmeruje svoju myseľ a vôľu preč od hriechu a smerom k Bohu. Pokánie rozhodne zahŕňa myseľ, ale tiež zahŕňa srdce. Ide hlbšie do oblasti vôle, do oblasti emócií však. Preniká až do hlby nášho srdca. Meníme sa. Nemeníme len našu myseľ, ale prechádzame zmenou celého nášho srdca. Sme plne presvedčení, a to hlboko sami v sebe. Alebo zo srdca vychádzajú zlé myšlienky, vraždy, cudzoložstvo, smilstva, krádeže, lživé svedectvo, urážky. Toto sú veci, ktoré človeka znečisťujú, hovorí Ježiš. Takže ak by všetko toto správanie vyšlo z mysle, potom by to zmena mysle nespravila. Takže môžeme jasne vidieť, že sa nejedná len o zmenu mysle, je to zmena srdca. Zmena vôle, zmena emócií však. Dobre, a teraz správanie. Poviem vám niečo, čo niektorých z vás asi najskôr naštve. Správanie, či už spontánne alebo návykové, má svoj počiatok v našich najvnútornejších častiach. Dobre? Ak všetko, čo je potrebné pre skutočné pokánie, bola len zmena nášho intelektu, Ježiš by nikdy nepovedal to, čo sme teraz čítali. A tiež sme nikdy neprečítali, ako človek rozmýšľa vo svojom srdci, taký naozaj je. Však ten spôsob, ako vidím život hlboko vo vnútri, diktuje moje skutky, reakcie a je to to, čo ma určuje. Poviete, ako to myslíš? Moje skutky, moje reakcie, tie určujú, aký som. Viem, a nie je to veľmi potešujúce, ale je to pravda. Pretože Ježiš povedal, spoznáte ich podľa ich ovocia. To je podľa toho, ako konajú. A tak rozpoznáte, či niekto je skutočný kresťan, alebo nie je skutočným kresťanom. Podľa toho, ako konajú. Pretože to pochádza zo srdca. Sme určovaní našimi skutkami. Ale to, čo produkuje tie skutky, je naše srdce. Preto pokánie je zmena srdca a nie iba samotná zmena intelektu. Sledujete ma? A tak táto pravda, to pravdou je, že sme definovaní svojimi činmi, nie svojimi zámermi. A toto skutočne ukazuje moc Evanjelia.
A to, že evanjelium môže doslova zmeniť človeka, všetky jeho túžby, jeho najvnútornejšie túžby. Toto je moc evanjelia. Starozmluvní ľudia boli v tomto obmedzení, ale nová zmluva, preto Ježiš hovorí, v starej zmluve ste museli skutočne ísť do postele so ženou, aby ste cudzoložili. V novej zmluvi všetko, čo musíte urobiť, je pozrieť sa na ňu a chcieť ju. A spáchali ste cudzoložstvo. Prečo? Je to v skutočnosti, je to ťažšia požiadavka, ale nie je to tak úplne požiadavka, je to ovocie zmeneného srdca. Zmenené srdce sa nebude pozerať na ženu a túžiť po nej, chcieť ju, keď má zmluvu s inou ženou. Pokánie sa deje, keď sa prebudíme k pravde a sme plne presvedčení až do špiku kosti, že naša filozofia či správanie je v protiklade k nášmu stvoriteľovi. Toto srdcové uvedomenie má za následok nielen zmenu pohľadu, ale aj zmenu túžob a tiež správania. To, čo sme milovali a chceli, je v protiklade k Bohu. Pevne sa rozhodujeme v našich hlbinách sa zmeniť, odísť od tohto a dokonca to nenávidieť. Ideme k záveru. Pokánie nie je negatívne, je pozitívne. Pretože je to štartovacia čiara dôverného vzťahu s Bohom. Myslím tým, chceme skutočne byť ľuďmi, ktorí sa v údolí hrajú na cirkev a tvoria falošného Jahve, alebo chceme byť Mojžišom na vrchole hory, majúcim dôverný vzťah s Bohom. Skutočne chceme byť ľuďmi, ktorí chodia na konferencie, chodia do cirkevných zborov, ale keď vyjdú von, tak zabudnú, akým človekom vlastne sú, pretože nemajú žiadny dôverný vzťah s Ježišom. Stvorili si falošného Ježiša. A teraz môžem ísť do neba na veky, ale tu si stále môžem žiť ako chcem. A to v protiklade s priamým môjho stvoriteľa. Toto evanjelium, a to vám teda poviem, je také silné, že nás nielen oslobodzuje od trestu za hriech, oslobodzuje nás od otroctva hriechu. A o tom budeme hovoriť ďalej, zase na budúce. Uvidíme sa v ďalšej lekcii.